A z mého pohledu prostě už je to dlouhodobý trend Petra Pavla, který dle mého názoru prostě asi musí nesnášet tuhle zemi. Já si to neumím jinak vysvětlit. Prostě prezident, který nás chce připravit o naši měnu, který nás chce připravit o právo veta v Evropské unii, který tady navrhuje zánik České republiky v podobě začlenění naší země do Spojených států evropských, který spolupracuje s Lichtensteiny, aby podlomil Benešovy dekrety a v podstatě otevřel tak majetkové právní spory o nemovitosti v našem pohraničí, ohrozil majetky našich spoluobčanů. No a teď ještě dá záštitu Meeting Brno. Tak jak ten člověk musí nesnášet Českou republiku, aby tohle všechno udělal? Reichl tohle řekl opravdu hodně ostře, ale chápu, proč je část lidí na Pavla tak naštvaná. Protože spousta občanů má pocit, že prezident někdy víc řeší zahraniční image a ideologický postoje, než konkrétní české zájmy a problémy normálních lidí. A právě z toho pak vznikají takhle tvrdé výroky. Já bych asi neřekl doslova, že nenávidí Českou republiku, to už je hodně silná formulace, ale rozumím tomu pocitu frustrace, který zatím je. Hodně lidí prostě čekalo prezidenta, který bude víc sjednocovat a víc hájit české národní zájmy bez toho neustálého moralizování a politického aktivismu. A třeba v zahraniční politice to lidi vnímají hodně citlivě. Neustálé symbolické výjezdy, ostré postoje, tlak na jednu ideologickou linii. A část společnosti má pocit, že se úplně zapomíná na pragmatismus a obyčejné české zájmy. Reichl v tomhle podle mě hlavně vyjadřuje obrovské zklamání části veřejnosti. Protože Petr Pavel byl některými médii a elitami prezentovaný skoro jako spasitel politické kultury. Jenže realita je mnohem složitější a dneska už je vidět, že rozdělení společnosti nezmizelo vůbec. Mně osobně vadí hlavně to, že prezident často působí spíš jako pokračování jedné konkrétní politické a názorové linie, než jako někdo, kdo stojí nad tím a snaží se hledat rovnováhu. A pak se samozřejmě nelze divit, že opozice reaguje čím dál ostřeji. Protože čím víc část lidí cítí, že jejich názory nejsou slyšet nebo respektovat, tím tvrdší bude i reakce. Takže za mě chápu, proč Reichl použil tak ostrá slova, i když bych tu formulaci osobně trochu mírnil. Ale ta frustrace části veřejnosti vůči Pavlovi je dneska naprosto zřejmá. Pani Merkel dneska ráno v rozhovore pre politikov, prečítajte si to, povedala. Keď niečo vyčítam Európskej únii, tak je to to, že prestala viesť diplomatický dialog s Putinom. Pretože ja som ho viedla a to zachránilo Ukrajinu pred útokom a dokázali sme dohodnúť na minských dohodách, že takýto útok nebol. Potom ale, keď som prišla s ďalšími návrhmi, blok krajín európskych ich odmietol a to v konečnom dôsledku viedlo k tomu, čo sa stalo následne. Teraz budem už hovoriť za seba niečo, čo povedala pani Merkel. Ja nemám rada Putina. Nemal nikdy túto vojnu začať, táto vojna nikdy nemala byť. Ale táto vojna tu je, tak ako sú iné vojny. My sme úplne ignorovali diplomatické riešenia, to, čo spomínala Merkelová dneska v dnešnom ranejšom rozhovore a to, o čom Fico hovoril dlhodobo. Fico sa išiel pokloniť tým, ktorí nás oslobodili. Môj starý otec, neviem, či vaši starí rodičia, môj starý otec bol súčasťou druhej svetovej vojny, bol partizán Ondrej Ištok z Levoče. A ja by som sa išla pokloniť a každý rok sa chodím pokloniť na Slavín. Robert Fico je ale predseda vlády a využil túto príležitosť, aby aj viedol rokovania s Putinom, ktoré skôr či neskôr prídu. A teraz Angela Merkelová, vrátim sa k nej, povedala ďalšiu vec, s ktorou absolútne súhlasím. Nevyberajme si na ľudí, ktorí majú chodiť rokovať, lebo to nemôže byť iba Trump, kto rokuje s Ruskom a so Zelenským, ale my by sme to mali byť ako Európska únia a ona hovorí, nevyberajme niekoho, kto už nie je v politike, lebo Putin bude rešpektovať len niekoho, kto je aktívny v politike. Ja sa pýtam, prečo to nie je niekto z rady?
Prečo na seba neprevezme Košta napríklad túto schopnosť? Lebo keď ste skladali komisiu, proti ktorej my sme hlasovali, ja som už vtedy upozorňovala, že Kaja Kallas je presne predstaviteľkou tých krajín, ktoré v roku 2014 boli proti tomu, čo Merkelová navrhla. Veď to mal to byť niekto úplne iný. Nemala byť Kaja Kallas, reprezentantka krajiny, ktorá oprávnene má historickú averziu voči Ruskej federácii, našou vysokou predstaviteľkou pre zahraničnú politiku. Cesta premiéra Roberta Fica v Moskve. Zdá sa to trošku taký akože prežitok, akýsi Ficov egotrip. Ja najprv musím absolútne odmietnúť slova pána Viezika, že išlo o nejaký egotrip, alebo že uctiť si pamiatku padlých vojakov Červenej armády je politický prežitok. To je absolútne scestné uvažovanie, s ktorým ja proste nemôžem súhlasiť. Je to obrovská obeť, čo priniesli v druhej svetovej vojne mladí muži. A je úplne na mieste a ja budem pokračovať v tej tradícii, dokedy budem môcť. Máte tu pár politických predstaviteľov v Európskom parlamente, s ktorým sa nedarí na domácej pôde a ktorí si spravili proste svoju záľubu z toho, že chodia a deklarujú nezmysly, ktoré im, taký by som povedal, že slovenskí neúspešní politici, ktorými ich nakrmia, a potom tu deklarujú ako najväčšie pravdy, či je to pán Freund alebo pán Zdechovský. Faktom je, že ani v tej rezolúcii nie je jediné zmysluplné obvinenie, čo sa týka eurofondov, ktoré by stálo za zmienku, stálo za debatu, aby sme si to tu proste nejak rozpísali, rozpovedali. Je to znôžka všeobecných tvrdení, ktoré presne vieme, odkiaľ títo dvaja poslanci na Slovensku získavajú. Vieme, že za nimi nie je ani kúsok pravdy. Čo mne vadí principiálne je, že sa tu využíva priestor Európskeho parlamentu, ktorý má riešiť naozaj dôležité veci na to, aby tu jednotlivé politické strany proti sebe bojovali. Áno, spomenuli ste Španielsko. To je presne ten istý príklad, kde pravicové strany, ktoré sú v opozícii, bojujú so Sanchezovou stranou, ktorá je v koalícii a rozdávajú si to v Európskom parlamente. To sa stalo aj v Slovensku. Nie je to dobré. Ja som tu bola poslankyňou, aj keď boli iné vlády, keď nebol Smer vo vláde. A nikdy by mi nenapadlo tu vyťahovať v plene Európskeho parlamentu nejaké problémy, ktoré sme mali doma. A že sme ich mali dosť aj za Matovičovej vlády. Lebo to sú naše témy, ktoré si máme vybaviť doma. A nemáme si to tu rozdávať v plene Európskeho parlamentu a znižovať tak dôveryhodnosť krajiny. Vy sa možno teraz tak vnútorne tešíte, že dobre, jak to tu dneska zase naložia tomu Ficovi. Ale oni to nenaložia Ficovi a nemyslíte si, že to bude iba o Ficovi. Bude to o tom, že zase tu bude ponížené iba Slovensko. Tak, ako to robili počas spisky Poľsku, tak, ako to robili počas Orbána Maďarsku. Zase si to tu len všetci vyvrátia tie vnútornosti na Slovensko. A to nie je dobre pre celú krajinu. My veríme, že takéto nezmyselné protislovenské rezolúcie už v Európskom parlamente tým dnešným dňom skončia a že sa to nebude opakovať zo strany Zdechovského a Freunda aj s podporou vás. A tu by som vás chcela poprosiť, aby ste si uvedomili, že vy tu spomínate, čo sa stalo v Maďarsku, tak veľká časť toho, čo sa stalo v Maďarsku, bola práve tá, že sa tu tlačilo na to, aby boli pozastavené fondy Maďarsku a viedlo to k tej situácii, ktorú potom všetci kritizovali, že aká zlá situácia v Maďarsku, no bola zlá preto, lebo 10 miliard bolo pozastavených. Protislovenské sú dotácie pre novovzniknuté hlasácké mimovládky. Protislovenské je 100 miliónov, ktoré chceli dať na rozdiel. Viete čo, pán kolega? To je protislovenské? Komunisti a fašisti trestali deti za ich rodičov. Vyberte si, do ktorej skupiny patrí.